Pri nás veľa urobil. A my si ho vážime len za to, že myslí na dôchodcov. Že je sympatický a vie, o čom hovorí. A dúfame, že aj keď by sa mu to podarilo, čo mu držíme palce, že asi aj to, čo hovorí, to aj bude plniť. Zabezpečil som ich vlastnou hlavou, tie peniaze. Ale oficiálne prídu a budú normálne vykryté strane. Jeho skromnosť, úprimnosť a pravdovravnosť. Spočujem vás, že v roku 2014 ja už v politike nebudem. Môžete byť úplne kľudná. A dá sa povedať, že veľmi ide s ľuďmi. Je čestný. A vy dobre viete, že ste majstri v populizme. Robíme tú reklamu niekomu, kto nemá šancu. Voľby v druhom kole. Suverénnym spôsobom vyhrá Vladimír Maňka za Smer sociálnu demokraciu. No tak pre nás dôchodcov zlepšil, medziľudské vzťahy zlepšil a snažil sa zlepšiť aj nezamestnanosť. Ak budeme vo vláde, garantujem, že zlodej so sekerou nebude silnejší ako zákon. A nebudeme pritom hľadiť na to, či je páchateľom Róm alebo niekto iný. Máme odvahu hovoriť aj o nezodpovednom raste rómskej populácie. Aj keď budeme kritizovaní zahraničím, sme pripravení robiť takú sociálnu politiku, ktorá bude vyžadovať od rodičov zodpovednosť za výchovu a životný štandard svojich detí.